Dobre, takže spoznali sme nových volejbalistov roka, aj beach volejbalistov roka. Stali sa nimi Michal Masný, Jarka Pencová a Dominika Nesercová, Natália Dubovcová, Igor Horvát, Matej Hukel, čo hovorí prezident Volejbalovej federácie na víťazov. Absolutne sa stotožňujem s výsledkom ankety. Myslím si, že víťazstva sú v správnych rukách. Mišo Masný dlhodobo preukazuje veľkú výkonnosť, jednak na klubovej a reprezentačnej úrovni. Bol našim absolútnym ťahunom a rozhodujúcim hráčom pri postupe na majstrovstvá Európy 2015 do Bulharska a Talianska. V klube takisto dosahuje veľmi vysoké výkony, na ňom je postavená celá hra a dosiahol obrovský úspech postupom do play-off Champions League v sezóne 2004-2015. Jarka Pencová druhý rok obhájila svoje prvenstvo, takisto v reprezentácii vyniká, je ťahunkou reprezentačného družstva, v klube dosahuje veľmi dobré výsledky a výkonnosť, takisto aj na nej je postavená hra. Verím tomu, že svojím výkonom prispeje k postupu, historickému postupu žien na majstrovstvá Európy do Holandska, Belgicka. Čo sa týka beach volejbalistiek, myslím si, že ohľadne Dubovcovej, Nestarcovej nie je čo riešiť. Aj Natália, aj Dominika urobili fantastický výsledok v roku 2014 na Grand Slamových turnajoch. Získali toľko bodov, keby ich toľko získali v roku 2015, tak už by boli kvalifikované na olympijské hry do Ria. No a mužská dvojica si svoj triumf zaslúžila a vybojovala svojimi výkonmi na majstrovstvá Slovenska, takže tiež zaslúžené prvenstvo. V ďalších tých kategóriách dominovali reprezentácie, reprezentačný tým mužov, ktorý postúpil na majstrovstvá Európy, aj tréner Flavio Gulinelli, tréner Marek Rojko, takže myslíte, že takisto spravodlivo? Takisto si myslím, ja som takisto aj pri mojom hodnotení dával som tieto mená, tieto družstva do popredia na prvé miesta. Absolútne zaslúžené, nie je čo riešiť. Jasné. Ako z vášho pohľadu vyzerala tá ceremónia a celkovo to oceňovanie, ako sa vám to páčilo? Ja hovorím, že nie som veľmi spokojný s tým, že musíme to robiť takýmto spôsobom, ale na druhej strane sa za to nehanbím, pretože tvrdím to, že musíme sa zakryť takou plachtou, na akú máme. Tí športovci by si zaslúžili, aby to bolo na vyššej úrovni, aby tam bol nejaký sprievodný program, aby bola nejaká dôstojná večera trebárs. Ale jednoducho my musíme myslieť aj na to, aký máme rozpočet a čo nás čaká v roku 2015. Keď ste načali túto tému, takže skúsme sa v krátkosti pozrieť na ten rok 2015, bude mimoriadne náročný. Rok 2015 je veľmi bohatý na podujatia. Čakajú nás tri vrcholy s mužmi. Top eventom roka 2015 nielen volejbalového, ale celkovo športového na Slovensku si myslím bude Final Four Svetovej ligy, ktorý chceme organizovať v Bratislave na zimnom štadióne Ondreja Nepelu. Mužov čaká takisto veľmi dôležité podujatie záverečný turnaj majstrovstiev Európy v Bulharsku a Taliansku. No a poprvýkrát sa zúčastníme na prvých historických európskych hrách v Baku. To znamená, že potrebujeme veľmi široký káder, aby sme nevyťažili len tých najlepších hráčov, aby sme dôstojne sa pripravili na všetky tie vrcholy. So ženami nás čaká barážové stretnutie s Azerbajčanom. Prvý zápas budeme hrať v Baku, odvetu hráme na Slovensku. Dejisko ešte nie je známe, buď v Leviciach alebo v Poprade, to sa ešte rozhodneme. Boli by sme radi, keby sa ženám po dvoch absenciách na záverečnom turnaji majstrovstiev Európy, aby sa im podaril postup. No a samozrejme dôležité sú aj naše bičové volejbalistky, ktoré budú absolvovať množstvo turnajov svetovej série, Grand Slamov, majstrovstiev Európy, majstrovstiev sveta, aby naháňali body, aby získali toľko bodov a dostali sa na olympijské hry do Ria. Ešte predtým nás čaká aj vrchol na klubovej úrovni, jednak teda slovenský pohár už tento víkend v Spiske Novej Vsi. Tento víkend nás už čaká finále slovenského pohára za účasti štyroch ženských družstiev, štyroch mužských družstiev. V sobotu sú na programe semifinálové zápasy a v nedeľu finálové zápasy. To je prvý vrchol klubovej sezóny a v apríli budú už play-offové zápasy o majstra Slovenska mužov a žien. Okay.